RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hůra čistej vody, po cestičkách šťastně chodí Heidi. Heidi. Všade lůky les a vždy je pri něj verný pes, tu domov má. Heidi. Keďže slečna Rottenmeierová na pár dní odišla, Heidi presvedčila Dete a Sebastiana, aby ju vzali s Klárou opäť do parku. Tam Sebastian prekvapil Dete. Vyznal jej lásku a požiadal ju o ruku. Medzičasom Heidi našla kozliatko, ktoré nebolo správne odstavené. V obavách o jeho život ho tajne odviedla z parku, aby sa on postarala doma. Keď to teta Dete zistila, dovolila Heidi nechať si kozľa doma len jednu noc. 23. časť. Rezignácia. Od včera sa naozaj zotavilo. Potrebovalo len trochu mliečka. Teraz už bude určite v poriadku. Chutilo ti však? Čo sa deje, Dete? Toto bol zlý nápad. Vieš, čo by sa stalo, keby to zistila slečna Rottenmeierová? Nedozvie sa to. Veď sa vráti až zajtra. Kozľa bude dovtedy preč a poupratujeme celý dom. Také rozkošné zvieratko. Som rada, že sa cíti lepšie. Možno by sme ho mohli vziať na prechádzku. Vieš, že nemôžeme. Musíme ho dnes odviesť späť do parku. Ja viem, teta. Ale možno by sme si ho mohli ešte pár hodín nechať a odviesť ho až popoludní. Čím skôr, tým lepšie, Heidi. Nechceme preca, aby správca robil rozruch kvôli stratenej koze. Možno ešte ani nezistil, že zmizla. No poďte, vezmeme ho späť. Stoj, vráť sa! Nie, Sebastian, vystrašíš ho! Vráť sa! Vráť sa! Rottenmeierová. Čo sa to... Čo sa to tu deje? Čo tu robí, prosím vás, toto kozľa? Chytili ste ho? Slečna Rottenmeierová, už ste sa vrátili? Môj nos, nemôžem dýchať. Už aj preč. Ako sa má vaša sestra? Už sa cíti lepšie? Áno, cíti sa oveľa lepšie. A preto som sa vrátila skôr. Dajte to preč, preč! Keď sa tá koza vráti naspäť tam, odkiaľ sa sem dostala, mohli by ste mi vysvetliť, čo sa v tomto dome vlastne dialo? Chceli sme jej pomôcť. A bola tu len jednu noc. Chystali sme sa ju vrátiť. Čo sme útulok pre zvieratá? Naozaj musíme pomáhať každému jednému malému či veľkému stvoreniu v celom meste? Nie, slečna. Teta Dete za to nemôže, slečna. Ja som ho zachránila. Prečo ma vôbec neprekvapuje, že v tomto máš prsty zase ty, Adelaide? Ale nič iné sa nedalo robiť. To kozliatko bolo choré a inak by zomrelo. A nič nepoškodilo, takže to nie je žiadny problém. Ale áno, je to veľký problém, mladá dáma, pretože divé zvieratá by nikdy nemali vstupovať do slušných domov, ako je tento náš. Nemám inú možnosť, než ťa potrestať za toto tvoje hrozné rozhodnutie.
pre vás nie je nikdy nič dosť dobré. Čo si povedala, Adelaide? Je to tak, slečna. Pre vás nikdy nie je nič dosť dobré. Nemôžeme sa hojdať, nemôžeme sa hrať, mať zvieratá či smiať sa. Zachránili sme život kozliatku. Nechápem, čo je na tom zlé. Slečna Rottenmeierová, viem, že sme to nemali robiť, ale bolo to pre dobrú vec. A Heidi má pravdu. To kozliatko v dome nič nezničilo, takže... Vidíte, čo spôsobuje nedisciplína? Ešte aj Klára si myslí, že je normálne ukrývať v dome zvieratá. Myslím, že toto moje rozhodnutie uľahčí. Vaše rozhodnutie, slečna? Rodina Fivazovcov, kde pracuje moja sestra, hľadá guvernantku pre dcérku. Teraz, keď máte Adelaide, mi napadlo, že by bol hodný čas ísť ďalej. Ale nie. Nemôžete odo mňa odísť. Budeš v poriadku. Vieš všetko, čo by mladá dáma mala vedieť. A dostaneš novú guvernantku. Niekoho, kto bude vhodnejší pre tento druh správania, ktorý teraz v dome panuje. Napíšem dnes večer pánovi Sesemanovi. Samozrejme počkám, kým za mňa nájde náhradu, až potom odídem. Mali by ste si ísť robiť úlohy, skontrolujem ich pred obedom. Slečna! Adelaide? Je to kvôli mne? Jasné, že nie, Heidi. Neverím, že slečna Rottenmeierová odchádza. Ale ja tu budem. Možno sa s niekým iným viac zabavíme. Slečnu Rottenmeierovú poznám celý život. Vždy tu bola pre mňa, utešovala ma, pomáhala mi a... Neviem si predstaviť život bez nej. Všetko bude v poriadku, Klára. Možno slečnu Rottenmeierovú presvedčíme, aby tu ostala. Myslíš? Ako? Ukážeme jej, že sme slušne vychované dievčatá. Máš, Klára? Celkom dobre. Chcem sa s tebou porozprávať. Radšej pôjdem do svojej izby. Nie, ostaň tu, Adelaide. Myslím, že obe musíte počuť, čo vám chcem povedať. Vidím, že vy obe ste sa dnes veľmi snažili, aby ste mi dokázali, že ste dobré. To s tou kozičkou ma mrzí, slečna. Už sa to nikdy viac nestane. Odteraz budem poslušné dievča. Ďakujem, Adelaide. Ale myslím, že je čas nájsť iné dievčatko, z ktorého vychová mladú dámu. A tá príležitosť v rodine Fivazovcov je jedinečná a budem pracovať so svojou sestrou. Ona je moja jediná rodina, takže tam musím ísť aj z toho dôvodu. Rozumieš mi? Ale vy nemôžete odísť. Neplač, moja drahá. Viem, aké je to zložité, ale budete mať novú guvernantku. A obľúbite si ju. A máš dobrú kamarátku Adelaide. Určite ti pomôže, aby si sa cítila lepšie. Keby tu nebola pre teba, nenechala by som ťa samu a ty to vieš. Teraz idem radšej napísať ten list pre pána Sesemana. Želám vám dobrú noc. Teraz chcem byť sama.
Adelaide? Adelaide? Je čas stávať. Adelaide? Sebastian? Dete? Slečna? Nevideli ste Adelaide? Vo svojej izbe nie je. Od rána som ju nevidela. Nájdite ju. Heidi? Heidi! Heidi? Prosím, nečítaj si ten list, Klára. Je pre tvojho ocka. No, tento určite nie, slečna. Je pre mňa. A napísala ho Heidi. Drahá Klára, prepáč, že som ti spôsobila problémy. Chcem, aby slečna Rottenmeierová ostala, keďže patrí k tebe. Odchádzam do hôr, ktoré poznám a milujem. Môžeš ma tam prísť kedykoľvek navštíviť. Budeš mi chýbať, tvoja kamarátka Heidi. Oh, čo už zase vyviedla? Vy ste povedali, že by ste neodišli, keby tu Heidi nebola. Musíme ju nájsť. Nemôže len tak odísť. Musela ísť na stanicu. Chce ísť vlakom späť do Dörfli. Cestujúci do Mayenfeldu, Spiegelheimu a Dörfli nastupovať. Toto je pravidelná linka do Mayenfeldu, Spiegelheimu a Dörfli. Ó, to je naša slečinka. Čo tu robíš? Vraciaš sa do Dörfli? Áno, pane. Si so svojou tetou? Len dúfam, že necestuješ sama. Máš aspoň lístok. Vie tvoja teta, že cestuješ vlakom? Prepáčte, pane. Áno, madam? Môžete mi povedať, ktorý je vozeň prvej triedy, prosím? Stoj! Počkaj! A prečo máš pri sebe ten kufor? Čo sa deje? Potrebujem pomoc, Rudy. Musím odísť. Posledná výzva pre cestujúcich do Mayenfeldu, Spiegelheimu a Dörfli. Ukončite nás tu. Heidi! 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 Počkajte! Zastavte vlak! Stojte! Slečna, stalo sa niečo? Nevideli ste moju neter Heidi?
Pamätáte si to dievčatko s bábikou? Tú dievčinku si dobre pamätám. A dnes som ju videl. Nastúpila do vlaku, odišla bez dovolenia. Vedel som, že sa niečo deje. Bola tu. Nenastúpila. Keď som sa jej opýtal, či cestuje sama, utiekla. Prepáčte, že som ju nezadržal. A viete, ktorým smerom išla? Odišla z nástupišťa a bežala tam. Ďakujem, ďakujem. Do vlaku nenastúpila. Odišla zo stanice. Musí byť niekde v meste. Ale kde? Dúfam, že sa nestratí. Vrátim sa domov pre prípad, že by sa objavila. Vy ju choďte hľadať do mesta. Tak mi napadlo, že keby som spievala a ty hral na verklíku, mohla by som si za pár dní zarobiť na lístok. To môžeme skúsiť. Ale kde budeš dovtedy bývať? To neviem. Ale možno by som mohla ostať s tebou, nie? Určite sa nechceš vrátiť? Klára potrebuje slečnu Rottenmeierovú a ja potrebujem hory. Bude to tak lepšie. Takže môžem ostať s tebou? Mhm. Sme dohodnutí. Kde by mohla byť? Tam! Heidi! Prepáč, zmýlila som sa. Mami! Mami! Heidi je vynaliezavá, Dete. Nájdeme ju a bude v poriadku. No jasné, tá veža. Je to jedno z jej najobľúbenejších miest v meste. Možno išla tam. Poďme. Keď odídem preč a ty, láska, tu ostaneš, moje smutné srdce viac už viac nenájdeš, viac nenájdeš. Ale ja sa vrátim späť. Heidi, bála som sa o teba. Prepáč, teta Dete. Čo to do teba vošlo, Adelaide? Ako si mohla utiecť? Bolo by to tak lepšie. Klára nechce, aby ste odišli, slečna. A ja viem, že odchádzate len kvôli mne. Oh, nezmysel. Povedala som ti, že mám skvelú príležitosť pracovať u Fivazovcov. Neodchádzam kvôli tebe. Zostaňte. Klára vás potrebuje. A ja vás potrebujem. Ako sa zo mňa stane poriadna dáma, ak teraz odídete? Heidi má pravdu, slečna. Nemôžete od nás odísť. Oh, ty ma už nepotrebuješ, Klára. Potrebujú ma inde. Ale ja vás potrebujem, slečna. Boli ste pre mňa ako matka potom, ako moja mamička zomrela. A nechcem prísť aj o vás. To nejde. Nechcem stratiť aj druhú mamičku. To by bolo hrozné. Oh, Klára, zlatko. Viem, že sa všetko skomplikovalo, keď prišla Heidi, ale je to moja najlepšia kamarátka a stále vás potrebujem. Bojím sa, že si bez vás neporadím. Prepáč, Heidi. Tak, slečna, naozaj musíte odísť. Nemôže sa o to dievčatko u Fivazovcov starať iná guvernantka? Musím nad tým popremýšľať. A toto nie je vhodné miesto na rozhovory. Mali by sme ísť domov, však, Adelaide? Toto je vaše. A dúfam, že ho nepošlete. Ďakujem, Rudy. Myslím, že budem v poriadku. Nemáš za čo. Sľubujem, že už nebudem robiť problémy, slečna.
Drahá Klára, premýšľala som nad tým a napokon som sa rozhodla. Takže tu ostávate? Myslím si, že Fivazovci si nájdu určite inú spoľahlivú guvernantku. Ale čo vaša sestra? Ona to pochopí. Dobre vie, ako veľmi lipnem na tebe a na tomto dome. Už žiadne huncúctva, Adelaide? Už žiadne, slečna. Sľubujem. To znamená, že vám môžem dovoliť hrať sa občas na hojdačke a raz za týždeň vás môžem pustiť do parku. Vážne? Samozrejme, len pod prísnym dohľadom. Ale inak sľúbite, že sa odtiaľ nevrátite celé od blata. Ďakujem, slečna. Ďakujem, že ostávate. Nemali by ste náhodou cvičiť na klavíri? Vyrobila RTVS 2015.